Tak, vítajte na stavbe, milí priatelia. Teraz by som vám to tu rád ukázal, že vlastne kde robíme, čo robíme, ako robíme. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže začneme od spodku. Tu máme nejakú, tu bude asi šatňa, pravdepodobne. No. Tu máme jednu triedu, bude asi druhá trieda, tu je preventívna kuchyňa, dievčatá tu robia, asi neraz. Takže to je preventívna kuchyňa zatiaľ, tam bude ďalšia trieda, tu máme ďalšie dvere, a tu je taký preventívny zbor momentálne, kde sa stretávajú v sobotu. Zatiaľ toto vyzerá tak akože trošku mierne rozbito. Ale všetko bude OK, keď sa to dostáva. Tu je miestny pes. To je Paskval, či ako sa volá. Si. Jaso video. Jaso video. Toto je teda zborový pes Majlo. Čau, Majlo. No. Takže schody hore. Modlite mňa vlastne bude na prvom poschodí. Tam už bude reálna. Takže tu máme pracujúceho domáceho pastora. Hej. Si si to aj udá? Ok. Takže tu... Pastor pracuje, necháme ho pracovať. No. Tu máme predok modlitebne. Som sa zadýchal, keď som vyšiel po schodoch. Kde sa robí, nezavádzaj. No, tam sa že vraj robí. No. Dajde tu. Tu by mal byť bazén. Tu by mala byť táto kazateľnica, orchester, speváci samozrejme tu, kde na týchto schodoch, a kde tu by mal byť klavír. No a samozrejme každý zbor už v dnešnej dobe musí mať balkón, ktorý bude tam. Schody na balkón, ešte môžeme sa ísť tam pozrieť, ako to vyzerá úplne z vrchu. A z vrchu to vyzerá veľmi pekne. Výhľad je super, až ku susedom. Takže tu sú schody. No. Tam som sa tiež nedostal, nevadí. Takže. Súci tu robia na streche. Takže. Že sa tuho pracuje všade. Takto by to malo vyzerať z vrchu. Si myslím, že tu tak ešte kusok narvať. Mám spadne ťahla na hlavu alebo dačo. No. To je výhľad, deti moje. To je Vierka. Ahoj, ja som Vierka. Povedz, aké máš pocity a dojmy z tejto stavby. No. Kdyby nepršelo, tak by to nestalo. Neuvěřitelné, jak jsou hůřem na tím místní pracovníci, co všechno při své tělesné konstituci zvládají. Aha. To bylo před těma. Ale no, potom